Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na krásny, hebký šál v týchto nádherných farbách. Háčkovala som pomocou nopiek zo 7 slučiek. Ide to veľmi jednoducho, používala som hrubý háčik číslo 9 a čoskoro vám ukážem vlnu aj postup. Toto je vlna, z ktorej som háčkovala tento krásny šál. Je to veľké klopko a má nádherné farby, veľmi mi pripomína jednorožce. A ukážem vám všetky údaje. Je to 280 gramov. Je to od značky Caron. Je to vlna Chunky Cakes. No a je tu značka, že to nie je vlna No Wool, takže je to bez živočíšnych produktov. Na 8 mm háčik, alebo teda ihlice. Kto ma pozná, vie, že osmičku nemám, takže budem háčkovať háčikom číslo 9, ale ide to úplne v poriadku. Je to 100% akryl. Klopko má 280 gramov, ako sme spomínali, a 271 metrov na dĺžku. Spredu, z boku, klopko ste videli. Ja si teraz vytiahnem začiatok. Všetky tieto farby sa budú striedať v úsekoch a sú spojené bez uzlíkov. Krásna hrubá vlna. Začíname touto fialovo-ružovou. Pôjdem zasa zvnútra. A klopko dáme ďalej. Na začiatok si nahodím nepárny počet očiek. U mňa to bude 13 kusov. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Toto by mohla byť teda šírka šálu. A ešte urobím 3 očká na výšku. Takže celkovo tu mám 16 očiek. Takto pôjdu hneď nahor ako výška. Takže nahodíme a do 4. očka od háčiku zapichujem a vyťahujem periadzu. Takto nahor, mám tu 3 slučky, napichnem, vyťahnem. Teraz ich mám 5 a znovu nahodím a priadzu vyťahnem a vznikne mi tu nopka so 7 slučkami, prevlečiem a zháčkujem. Takže prvá nopka je hotová. Pokračujeme tak, že jedno očko tu dolu vynecháme, nahodím, zapichnem a vyťahnem si priadzu. Teraz tu mám už 4 slučky a teraz ich mám 7. Prevlečiem a zháčkujem. Tak máme hotové 2 nopky. Jedno dole zasa vynechám a opäť zapichujem, vyťahujem priadzu do výšky. Teraz ich mám 5 a teraz ich mám 7 aj s tým teda prvým očkom. Spojím a zháčkujem. Takto budem pokračovať do konca riadku. Takže dole jedno očko vynechávam a pokračujem rovnako, vytiahnem, nahodím a vytiahnem, teraz to zháčkujem a spojím, urobím jedno reťazkové očko, dole jedno očko vynechávam a opäť zapichujem háčik a vyťahujem očka, až kým ich nemám 7. Takto vyzerá riadok. A tu dolu mám ešte 2 očká, čiže jedno vynechám a do posledného budem háčkovať nopku. No a prvý riadok mám hotový, tak to vyzerá. Mali sme tam vždy 7 slučiek, preto je to krásne hrubé a nadýchané. Bude to preto aj hebké a mekučké. Robím 3 očká kvôli výške. Celé si to otáčam a budem pokračovať tak, že budem vždy háčkovať ďalšie nopky medzi nopky predošlého riadku. Opäť 7 slučiek, spojím a urobím reťazkové očko.
Teraz to pôjde ešte jednoduchšie, pretože nezapichujem háčik do očiek, ale len pomedzi nopky predošlého riadku. Tu ich mám 7 a spojím. Druhý riadok nám krásne pokračuje. Ide to veľmi rýchlo, ako vidíte. Tu na konci budeme robiť poslednú nopku okolo reťazky. Tu začíname pomedzi nopky a končíme okolo reťazky. Preto tam vždycky teda robíme tú reťazku na začiatku. Dva riadky vyzerajú takto. 3, 4, 5, 6 nopiek, 7 v jednom riadku. 3, 4, 5, 7. Takže v každom riadku 7 nopiek. Je to krásne mekučké a veľké. Vidíte, akú výšku som dosiahla po dvoch riadkoch. Takže pôjde to rýchlo. Ja som pokračovala a mám tu pre vás priebežný výsledok. Takto krásne vyzerá šál. To je úžasné, keď máte veľké klopko, nemusí nič zašívať, spájať, meniť farby. Ide to krásne. Toto je ešte klopko, ktoré mi zostáva. Trošku som si ho premotala. Mám tu ešte 3 farebné odseky pred sebou. Myslím, že to vidíte. Tu mám 2 riadky, tu budem pokračovať, ešte tam budeme ukončovať rúžovou. Medzičasom mi zostalo len toto, tento malý krátky kúsoček priadze. Prevliekla som si plnú a teraz po poslednom očku si to vyťahnem a utiahnem. Toto je koniec, ktorý musím zašiť a začiatok samozrejme tiež. Šál som premerala, má dĺžku približne 180 cm. Je krásne dlhý, krásne hebký. Neviem si ho vynachváliť, na šírku má približne 20 cm. Takáto je jeho hrúbka. Je úžasne nadýchaný a jemný. Tie farby sú tiež úžasné. Dúfam, že sa vám páči tiež tak veľmi ako mne. Ak áno, nezabudnite mi pod videom nechať váš palček hore. Ak máte chuť, prihláste sa aj na odber tohto kanála. Ak stlačíte tlačidlo odoberať a aj ten zvonček vedľa, nezmeškáte už odo mňa nič nové. Ahojte na budúce.